Čiže teda, keby ste chceli mať v rukách najexkluzívnejší slovenský nápoj, aký tu bol kedy vyrobený, ktorí mali v rukách prezidenti, premiéri, ľudia, ktorí podnikajú a fakt proste riadia veľké firmy, hej, a hýbu celým tým svetom nejakým spôsobom ďalej, hej, a chceli by ste ochutnať a vyskúšať proste rovnaký drink, aký teda pijú oni, tak teda choďte na www.šusterovka.sk a tam si to teda krásne viete nájsť. Takže Tibor, ďakujem ti veľmi pekne za to, že si tu dnes s nami bol. Nech sa teda Drienkovici darí, hej. A keby vás to niekoho zaujímalo, čo ja pevne verím, že áno, lebo je to perfektný produkt, fakt ho musíte vyskúšať, tak choďte na www.šusterovka.sk a tam nájdete všetky ostatné ďalšie informácie. Ja vám ďakujem teda veľmi pekne, že ste tu dnes teda s nami boli. Toto bol ďalší diel Prognesa podcastu, kde som sa rozprával s Tiborom Čúrom, autorom a majiteľom značky šusterovka.sk a teda vidíme sa v najbližšom podcaste. Tibor, ešte raz ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem.